Prajem vám všetko dobré v novom roku. My na ministerstve práce sme už hneď v prvom týždni nezaháľali a spustili sme prípravu legislatívy, na základe ktorej sa má minimálna mzda automaticky stanoviť ako 60% priemernej mzdy, pokiaľ sa sociálni partneri nedohodnú inak. Ako je už známe, od začiatku roka je minimálna mzda na úrovni 750 eur. Ak by však platil nami navrhovaný nový automat, dosiahla by úroveň až 783 eur. Ak parlament schváli návrh zákona v tomto roku, podľa nových pravidiel vrátane vyjednávaní sa začne postupovať už v tom budúcom. V takomto prípade by podľa odhadov minimálna mzda v roku 2026 dosiahla úroveň približne 920 eur a v roku 2027, teda ku koncu predpokladaného volebného obdobia, až 970 eur, čiže by sa už šplhala k hranici 1000 eur. Automaticky budú rásť aj príplatky za prácu v noci a počas sviatkov a víkendov, keďže tie sú naviazané práve na minimálnu mzdu. Jej rast zároveň tlačí aj na rast miest ako takých. Súčasťou zmien bude aj rozšírenie tzv. Kolektívnych zmluv vyššieho stupňa, čo by malo v praxi viesť k zlepšeniu pracovných podmienok zamestnancov. Jednoducho povedané, ak sa reprezentatívne organizácie odborov a zamestnávateľov dohodnú na takejto zmluve, rovnaké podmienky budú platiť pre zamestnancov v celom sektore. Veľkú časť týchto zmien musíme do našej legislatívy dostať aj kvôli európskej smernici, ktorá ich vyžaduje zaviesť najneskôr na jeseň tohto roka. Všetky navrhované opatrenia sú súčasťou programového vyhlásenia vlády, ale samozrejme budeme ich konzultovať so sociálnymi partnermi. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.